Poslankyňa zo strany PS nabáda občanov, aby nahlasovali ľudí pracujúcich vo verejnej správe, ktorí sú dobrovoľníkmi hnutia Allatra. Netuší pritom, že preberá naratív ruských fanatikov pravoslávnej cirkvi, ktorí rozbehli boj proti demokracii. Teraz si poďme vymenovať, v koľkých bodoch sa začína scenár burcovania proti jednej skupine obyvateľstva podobať nacistickému Nemecku. Nacistická ideológia cielene vytvárala obraz vnútorného nepriateľa. Vymyslený nepriateľ bol vykreslený ako hrozba pre spoločnosť. Často spájala Židov a iných, ktorých Tretia ríša považovala za menej ako ľudí, s hanobenými zvieratami alebo s infekčnými chorobami. Nacizmus je, keď sa vlastní občania obrátia proti skupine ľudí, ktorá neporušila zákony, dokonca nikdy nemala ani nič zlé v úmysle. Občianske práva pre túto skupinu prestávajú platiť. Pozrime sa na tento komentár pod našim TikTokovým videom. Allatra je neobhajiteľná, Allatra je sekta. To znamená, že bola skupine ľudí daná nálepka, ktorá tiež znamená, že keď ju nosíte, ste neobhajiteľní. Ako boli neobhajiteľní Židia, nosiaci žltú hviezdu. Pred vojnou Židia nemohli zastávať funkcie vo verejnej správe. Ukázalo sa, že cieľom nebolo len vyvolať nenávisť, ale systematicky popierať Židom možnosť byť považovaný za ľudské bytosti. Sekta je hanlivé označenie. Vo svojej podstate vyvoláva odpor k osobe s touto nálepkou. S týmto človekom sa ani neoplatí viesť dialog, lebo má vymytý mozog a je zmanipulovaný. Jeho ľudská hodnota má najnižšie možné skóre. Ak by som sa pozerala na seba cez túto nálepku, moja sebahodnota a sebaláska je už asi zbytočná téma. Dobrovoľníci Allatra naopak prišli s projektom, ktorý povyšuje demokraciu na najvyššiu možnú hodnotu. Doslova je to nosný bod celej myšlienky, pretože v demokratickom svete, kde by mali ľudia oveľa väčšiu rozhodovaciu moc, sú chránené ich životy, ich sloboda, a nikdy by nemohla prísť malá skupinka a urobiť rozhodnutia proti miliónom ľudí. Toto je zmysel výrazu dajme život človeka na prvé miesto. Tiež snaha zabrániť klimatickým katastrofám a pokusy apelovať na zjednotenie vedcov a vytvorenie centra, kde by sa akútnej téme venovali tí najlepší z najlepších. To je snaha ochrániť životy nás všetkých a zlepšiť naše podmienky na život. Každý človek, ktorý vo voľnom čase venuje energiu službe spoločnosti, by mal byť na seba hrdý.